sa kreslí portrét, tak existuje, tak ako pri maľbe, tak aj pri kresbe, existujú určité zákonitosti, nejaké výtvarné pravidlá, ktoré je fajn, keď sa dodržiavajú. Stretla som sa s takými názormi, že ja kreslím a maľujem tak, ako cítim, ja nepotrebujem nejaké pravidlá, nejaké vedomosti, znalosti, lebo tvorím srdcom. Akože OK, je to fajn, ale kresba a výtvarný proces má svoje zákonitosti, ktoré by sa nemali obchádzať ani nejak na nich zabúdať, lebo potom to ovplyvňuje celý výsledok. Pri kreslení takéhoto podobného portrétu ste ma už mohli vidieť. Tentokrát sa púšťam do portrétu Johna Travoltu a bude to na väčšom výkrese A2, kde chcem demonštrovať voľnosť v kresbe, pretože je rozdiel, keď sa kresba kreslí na stole a je rozdiel, keď sa kreslí na stojane, pretože nie je opretá ruka. Ruka je voľne a tým pádom sa lepšie šrafuje a celkovo tá ceruska inak vedie, má takú väčšiu voľnosť, ako keď máte ruku položenú na stole a dívate sa dosť blízka na tú kresbu. Tu mám aj trošku odstup, takže sa viem pozrieť aj z diaľky na to, čo robím. Takže toto nebude akože nejaký tutoriál, ako kresliť tento konkrétny portrét, ale poviem niečo, chcela by som povedať niečo všeobecne o kresbe, čo by bolo fajn, na čo sa zamerať a čomu sa vyhýbať, aby tá kresba mala vyššiu kvalitu. Ako prvá vec, čo mi napadá, je, že nie je dobré pri kresbe používať jednu ceruzku, ale nie nadarmo máme viac rôznych ceruziek, rôzne tvrdých, rôzne mäkkých. Škála H sú tvrdé, škála B sú mäkké. Takže pri kreslení určite treba tie ceruzky vrstviť, nejak vhodne miešať a ja postupujem tak, ak ste na mojom kanáli nováčikovia, tak postupujem tak, že kreslím najprv tvrdou ceruzkou, potom mäkšou a nakoniec ešte mäkšou. Podľa potreby pridávam až 4B, 6B, aby tá kresba dostala správnu hĺbku. Jednoducho, keď pridávam tú stále tmavšiu alebo mäkšiu ceruzku, tak vidím, že časom mi nebude stačiť, že potrebujem ešte mäkšiu, aby to bolo ešte tmavšie. Takže tu som mala F, teraz používam HB a vidieť už nejaký rozdiel. Čo je ale dôležité, ceruzky patria na výkres, môže sa to zdať banálne, ale boli aj takéto otázky, či kreslím ceruzkami na plátno. Plátno má špeciálny podklad vhodný pre maľbu. Je tam šeps, nejaká povrchová úprava, plátno má svoju štruktúru, takže určite nie je vhodné pre kresbu ceruzkami, pretože neviem si to predstaviť, ako sa to tam uchytí, jednak sa to drolí. Je to iné, ako keď ten grafit sa nejak zapíše do papiera. Do štruktúry plátna sa nejako zapísať, laicky povedané, nedá. Plátno je na maľbu. Niekto to skúša aj s uhlíkom, ale uhlík sa takisto strašne sype ako pastel, ako krieda, takže určite treba používať vhodný výkres. Ja vždy pri kreslení postupujem od nejakej skice až po detail. To znamená, že od všeobecného ku konkrétnemu. Sú kresliari, ktorí kreslia, že detailne si vypracujú oko, že úplne až do konca, potom ďalšie oko, potom nos, potom ústa. Celé sa to tak ako puzzle
poskladá dokopy. Ale nie je to správny postup, pretože kresbu je potrebné vidieť v procese, ako sa vyvíja, ako keby sa vynárala z toho výkresu. To, že si niekto dielo skladá ako nejakú skladačku, že postupne dokončí centimetr po centimetri každú plochu, až vytvorí celý obraz, vzniklo tým, že máme dostupné fotografie. Keď sa kreslí alebo maľuje niečo naživo, určite, keby ste napríklad stali v krajine, predstavte si nejaké jazero, nejaké stromy, nejaký západ slnka, nejakú labuť, tak určite nebudete maľovať labuť, že ju úplne vypracujete z opačík, očko a ostatné bude nedokončené, lebo za ten čas by vám to slnko aj zapadlo a labuť by vám možno odplávala. Takže sa maľuje obraz postupne od všeobecného, od nejakej podmaľby, od nejakej prvej skice až po tie detaily. Že sa to dokončuje v procese. Takže prítomnosť fotografie nám síce môže veľa uľahčiť, ale nie je správne kresliť centimetr po centimetri. Ešte mi napadá, že sa k tomu uchýľujú aj tí, ktorí si tú kresbu, tú fotografiu, ktorú budú kresliť, rozštvorčekujú a tak ju prenášajú na výkres, že sa to nekreslí od oka. Tak ako vidím, tak nakreslím, merám si proporcie, ale že sa to naštvorčekuje. Tento systém používam, keď maľujem veľký obraz, mám malú fotku a potrebujem ju preniesť na nejaké veľké plátno 100x100 cm. Vtedy napríklad pri figurálnej kompozícii prenášam tie štvorčeky, napríklad tu je 1:1, tak to bude 10:10. Ale kresba sa má kresliť, alebo maľba, obraz celkovo naraz, celá kresba, celé dielo, tak ako je. Kresliť na stojanie je trošku aj taká výzva, pretože keď sa človeku trasú ruky, nevie tú ceruzku na tom papieri tak udržať. Keď sa maľuje maľba, tak napríklad teraz si trošku už rukou opieram o podklad, existujú také, môžete si vyrobiť takú paličku, ktorá má na konci látku a oprieť si tú ruku o tú paličku, aby sa ruka nedotýkala maľby a mokrej farby. Ďalšia častá chyba, ktorú môžete možno aj nájsť vo svojej práci, a ktorú keď skúsite eliminovať, alebo sa toho zbaviť, toho zlozvyku, vám môže veľa v tvorbe zmeniť. A to je to, že nie je dobré kresliť obrysové linky. Čo to znamená? Mám napríklad skicu, tvrdou ceruzkou, pekne všetko obtiahnuté, obkreslené, naznačené čiary, ale keď kreslím už hotovú kresbu, tak všade by som všetko rovnako obtiahla, tvár, nos, ústa. Viete, čo myslím? Že by to bolo trošku ako taká omaľovánka, všetko by bolo pekne rovnako tmavou, nejakou jednou líniou obtiahnuté. Tak to by už nebolo dobré, pretože by to nebola prirodzená kresba. Keď si všimnete, keď sa lepšie zapozeráte na ten objekt, vždy sa tam stretáva svetlo a tieň. A teda aj v kresbe je to vlastne stretnutie kontrastov nejakého svetla aj tieňa. Napríklad tu mám svetlo v pozadí, tak nemusím robiť tmavú obrysovú linku, ale tým tieňom, ktorý je niekde viac výrazný, niekde ide až dostratená, vlastne vymodelujem tvár. Čiže robím plochu. Nie líniu, ale vytváram plochu. Nejaký kontrast, nejaký valer, nejaké jemné prechody svetla a tieňa. Kde je napríklad svetlé miesto, napríklad tuto na nose, tam sa línia stráca, pretože sa stretáva plocha svetla, svetlý nos a tmavé líce, ktoré je
viac ako keby pozadí. Netreba sa báť, že tá kresba v procese, keď sa takto postupuje, vyzerá nejako zvláštne, lebo ako som povedala, je to proces, kedy sa vlastne z toho plátna alebo z toho výkresu ten obraz dostáva postupne na povrch a niekedy to môže trvať 2 hodiny, niekedy 3 hodiny, niekedy 3 dní, niekedy 3 týždne. Keď na nejakom diele pracujeme, treba si od toho dať prestávku, nesnažiť sa nejak rýchlo niečo nakresliť, vyprodukovať. Ono sa to môže aj prihodiť, že je tam nejaký tlak na tú tvorbu. Vidíme iných, že pomaly každý deň pridávajú nejaký nový obraz, že kedy to vlastne robia, keď my začíname obrazy kresliť jeden za týždeň. Takže netreba na seba nejako vyvíjať tlak, že teraz musím rýchlo niečo nakresliť a potom vyprodukovať ďalší obraz a ďalší, lebo potom to môže ísť na úkor kvality a toho nejakého vnútorného prežívania, lebo aj tie portréty sú o tom, že zväčšňujeme nie iba tvár, ktorú vidíme, ale aj nejaký výraz, aj nejakú dušu, nejaký životný príbeh. Či už kreslíme dieťa, alebo starého človeka, alebo psa, vždy je za tým nejaký príbeh a to je to umenie to vedieť zachytiť. Ceruska nie je uhlík. Ceruska to je vlastne grafitová tuha, ktorá nie je tak výrazná a tmavá, taká hrubá, možno v tých ťahoch, ale jemná a nie je tak čierna ako uhlík. Dostala som aj takú otázku, prečo tá kresba je taká svetlá. Ale jedna vec je aj fotka, keď sa kresba fotí, leskne sa, keď je to grafit. On sa trošku leskne. A uhlík je viac čierny. Sú samozrejme aj rôzne farebné uhlíky, ale prírodný uhlík je čierny, sivý až čierny. Podľa toho, ako ním zatlačíte, ako ho rozmažete. Takže záleží od fotografie toho diela a naozaj netreba očakávať, že kresba cerúskami bude až taká čierna ako uhlík alebo nejaká iná maliarska technika. Preto sú tie cerúsky aj v tom zaujímavé, že vlastne bývajú často podkladom aj pre rôznu maľbu. Každý, kto aj maľuje, musí si to, čo maľuje, aj trošku predkresliť. Kresba je vlastne základom aj maľby. Niekedy to nemusí byť, že rovno na plátno si nakreslíme nejakú skicu. Napríklad naposledy som maľovala rodinný dom, tak som si ceruskou musela ten dom na tom plátne nakresliť, aby som dokázala pracovať potom s farbami a s farebnými plochami, aby som sa mala čoho pridržiavať. Čiže ceruska je vždy základ. Myslím si, že pracovať s ceruskou by mal vedieť každý, kto kreslí takéto portréty, lebo stretla som sa aj s tým, že nakreslil portrét uhlíkom, uhlík sa rozmazáva prstami a keď som ukázala, že skúsu robiť toto, tak už toto takéto šrafovanie už mu nebolo blízke a už si s tou ceruskou nevedel tak poradiť ako pri práci s uhlíkom, ktorý sa viac rozmazáva a už nejde tam iba o líniu, ale viac o plochu. No dúfam, že to je jasné, čo som tým myslela. Kresba ceruskami niečo úplne iné ako kresba uhlíkom a chyba je, že aj mnohí, ktorí kreslia portréty, sa snažia robiť nejaký fotografický realizmus, aby tá kresba bola presne ako fotka. Myslím si, že v dnešnej digitálnej dobe
keď už máme fotografie bežne dostupné, že si vieme niečo sami odfotiť, vytlačiť, je úplne zbytočné vytvárať nejaké super realistické kresby. Nehovorím, nájde si to svojich obľúbencov, určite sú ľudia, ktorým sa takáto kresba páči, ale podľa môjho názoru tomu chýba rukopis a niečo tak viac výrazné, autorské, aby ľudia odlíšili tohto tvorcu od druhého. Aničku od Marienky, jednoducho povedané. Kumšt nie je iba v portrétovaní, aby to bolo super realistické, ale aby tam bola aj kresba. A to sa vám teraz tiež pokúšam demonštrovať, že vlastne tá kresba, tá šrafúra vytvára celý portrét, celú tú kresbu. Netreba sa to tam bať priznať, nech tam vidie tú čiaru, nech tam vidie tú líniu, pretože sú rôzne línie, môžu to byť krížiky, čiarky, krúžky, vlnky. Tú kresbu môžete štruktúrou vytvoriť, ťahmi, aby bola veľmi rozmanitá a zaujímavá. To je aj o tom, že keď sa kreslia rôzne materiály, tak sa používa iná kresba. Inak sa kreslia vlasy, inak pleť, inak nejaká koženka, ako v tomto prípade uvidíte neskôr. Inak, keby tam bolo nejaké drevo, nejaký strom, nejaké sklo, niečo kovové, keď sa napríklad kreslia šperky, náušnice, inak to treba zdôrazniť ako kresbu tváre. A v tom je ceruska perfektná, že dokáže byť veľmi hravá. Pri kresbe portrétu je dôležité mať nejaké znalosti o anatómii, to stále prizvukujem, študovať si knihy pre výtvarníkov, niečo sa naučiť o kompozícii, perspektíve, ako kresliť, ako miešať farby, podľa toho, čomu sa venujete. A pri portrétoch je to znalosť anatómie. To znamená, aby sme vedeli, z čoho sa tá lebka skladá, aké sú tie proporcie časti tváre, ten pomer, aby to nebolo trošku také spľaštené, zdeformované, ako má byť sánka, ako vyzerá ucho, v akej výške asi sa ucho nachádza, podľa toho, ako máme hlavu zaklonenú, predklonenú, inak to vyzerá z profilu, naša tvár, takže tá anatómia je veľmi dôležitá aj pri kresbe očí, takisto oči majú nejaký tvar, to viečko sa nejako správa, oko je ako guľa, takže tiež na neho dopada tieň. Nikdy nie je to bielko úplne biele, treba odsledovať, odkiaľ dopadá na tvár svetlo a svetlo nám tú tvár celkovo modeluje. Takže aj v tomto prípade sú tie oči trošku v tieni, lebo Travolta má to obočie trošku viac vpredu, oko je viac hlbšie v hlave, takže tu máme tieň a tým pádom aj to bielko nemôže ostať čisto biele, pretože by to vyzeralo veľmi neprirodzene. Takže určite trošku stmaviť. Takisto tu je vráska pod okom. On má ten výraz taký. Treba aj poznať, skúšať, kresliť tváre v nejakých gestách, v nejakých výrazoch. Buď sa smejú, buď sa mračia, buď sú zamyslené tie portréty. Skúšať ten výraz, aby sme pochopili, ako sa napríklad, ako vyzerá oko, aby sme ho nakreslili s takým tým prižmúreným výrazom. Skúste sa napríklad pozrieť na seba do zrkadla, nejaké to ráno, usmiať sa, zamračiť sa, prižmúriť oči, ako sa vlastne to viečko správa. To sú všetko tie znalosti anatómie, ktoré potom môžete preniesť do samotného portrétu, aby ste zachytili ten správny výraz, aby to nebolo také celé neprirodzené. Častá chyba je aj tá, že kresbu cerúskami rozmazávame prstami. Toto skúste nerobiť. Na to máme špeciálne papierové roztieradlá,
rôznej hrúbky, aj takéto tenšie, aj hrubšie, lebo prst môže byť masný a potom nám urobí také škaredé fľaky a vidno, že je to celé také nejaké ako šmúhavé, také špinavé, že niečo tam nie je OK. Určite netreba preháňať ani s tým rozmazávaním, lebo by to vyzeralo príliš také ufúľané, umazané. No, základ je kresba, stále kresliť. A ak chceme trošku tie šrafy zjemniť, tak to prejdeme tým papírovým roztieradlom. Úplne dostratená. Ich netreba dávať, netreba sa toho báť, že tam tie čiary vidieť. Lebo aj tie čiary nám tú kresbu modelujú. Tu som ich napríklad kreslila takto. Tu som kreslila takto. Tu takto, hej. Čiže môžem si tú kresbu modelovať už tými šrafami. A nie je to tam vôbec na škodu. Niekto napríklad papierové roztieradlo vôbec nepoužíva a kreslí iba ceruzkami a rôzne ich prekrýva v rôznych uhloch, rôznymi vlnkami a tá kresba má takú svoju expresivitu a dynamiku, takže je to tiež fajn. Teraz to z diaľky nemusíte vidieť, ale keď sa kreslia vrásky, takisto treba dávať pozor na tú líniu, radšej si zobrať tvrdú ceruzku a nakresliť jemnú čiaru, takú, že ju ani nebude vidieť, ako keby ste tú vrásku nejako príliš zdôrazňovali a potom celkový ten výraz, ten portrét môže zdeformovať. Takže s vrástkami naozaj veľmi opatrne. Ak má niekto napríklad na čele nejaké hlboké vrásky, treba myslieť na to, že vrástka v priereze je vlastne takáto a to, čo kreslíme, tie čierne čiary, sú tie najhlbšie miesta a to okolo už je oblúk. Sú to takéto vlnky, ktoré, ak dopadá svetlo odtiaľto, tak tu bude svetlé miesto a tu bude tmavé. Na tej koži to vidno, všimnite si to pri niektorých vrástkach to vidno, u žien to určite netreba nejak príliš zdôrazňovať, ženy sú na to citlivé, rovnako tie vrásky okolo očí, okolo úst, alebo keď sa niekto príliš mračí, tak s tým opatrne. Travolta tu má trošku taký sústredený výraz, takže nejaké vrásky tu budú, ale skôr sú to také jemné tiene, ktoré netreba príliš zdôrazňovať nejakou mäkkou ceruzkou a iba naznačiť. Ak to preženiete, že to bude príliš tmavé, príliš výrazné, neprirodzené, treba zobrať gumu v ceruzke, to je tiež skvelý pomocník. A jemne vygumovať, čo je príliš výrazné a tie svetlé miesta tu potom zdôrazniť gumou, ale to budeme ja robiť úplne nakoniec. Ďalšia častá chyba pri kresbe portrétov, ktorú vidím, sú zle nakreslené vlasy. Alebo celá tvár vidieť, že tam bolo nejaké úsilie na tom portréte, že sa tomu človek venoval, ale vlasy už sú nakreslené tak, že môže to pokaziť celý dojem z portrétu, tak ako keby boli nesprávne nakreslené oči, do ktorých sa dívame ako prvých, a keď sú zle nakreslené vlasy, ktoré sú koruna krásy, ako sa hovorí, tak potom to môže dopadnúť veľmi zle. Každý účes má nejaký objem, takže vždy sa dívame, odkiaľ nám na vlasy dopadá svetlo. V tomto prípade sú vlasy nagelované, tak sa viac lesknú a je to dosť ťažké zachytiť. Tak vynechávam biele miesta a tie najtmavšie miesta by mali byť naozaj tmavé. Tým sa vytvára objem. Vlasy môžete kresliť aj po prameňoch, po nejakých častiach. Túto časť, potom túto časť.
a celé to nejako dotvoriť, dokresliť. Môžete si pomôcť aj papierovým roztieradlom, aby sa to celé pekne zjemnilo, aby to nebolo len taká frkanica. Ja vám nakoniec ešte ukážem nejaké kresby, kde presne budem demonštrovať to, čo som hovorila v celom tomto videu o tej kresbe portrétu, že ako to vyzerá, keď to nie je OK. Čo sa oblečenia týka, takisto netreba ho nejako odfláknuť, ale zase myslím si, že to netreba ani nejako preháňať. Napríklad má niekto vzorované tričko, košelu, nejak kopu detailov a teraz by bolo odvesi, aby človek trávil 2 hodiny nad tým, aby tam nakreslil všetky tie kvietky, tak ako na tom oblečení na fotografii sú. Takže niekedy to treba dať tak trošku dostratená, nedať tam ten vzor, pokiaľ nie je nejak dramaticky pre toho človeka charakteristický. Ale napríklad v tomto prípade je to koženka, tak je fajn ju tam zdôrazniť. Travolta bol charakteristický tým, že mal na sebe tú koženku, tak nebudem mu kresliť nejaké tričko a nezanedbám to, ale nebudem to tiež nejako hyperrealisticky preháňať, takže nájsť v tom nejakú zdravú mieru. Teraz sa tu vlastne deje to, že nám pekne kontrastuje pleť, tvár s tou drsnou kresbou koženky. Tu na fotke zvyšok nevidím, tak si to trošku budem musieť domyslieť. Ale dám to trošku takto dostratená. Takže vznikne mi presne to, čo hovorím. Ten kontrast a dôraz na kresbu, kde môžem tie šrafy viesť rôznym spôsobom a vytvorí to takú zaujímavú dynamiku. Nebáť sa to tam proste priznať. Tak. Nejako sa tu extra nejdem hrať s tými detailami. Ups, utekáš. Len ich naznačím. A pri oblečení už tie čiary by mali byť jasné, výrazné. Podpis nie je OK, keď je cez celú kresbu, keď je tam napísané krstné meno, priezvisko, prezývka, neviem čo, dátum 8.11. Ale stačí nejaký umelecký podpis z vášho priezviska alebo nejaký monogram. Takže nejako jednoducho, nie veľké a zvykne sa písať aj rok, aby bolo vidieť, že kedy tá kresba bola nakreslená a potom si to navzájom viete aj tú vašu prácu porovnávať, ako sa vám kresba vyvíjala. A staršie kresby samozrejme, ak sú kvalitne prevedené, získavajú aj na hodnote. Teraz v podstate môžem aj experimentovať trošku s tou kresbou, dať to nejako dostratená. Keďže to nekreslím na stole, tak kresba má svoj život, svoju dynamiku a ja sa tomu nejako nebránim, aby tam bola aj nejaká takáto šrafúra, aby to bolo také trošku, niekto povie, že uletené. Sľúbila som, že na záver vám ukážem nejaké kresby, ktoré sú presne o tom, čo hovorím, že nie je správne. Dúfam, že sa nikoho nedotknem, keby som náhodou ukázala jeho kresbu, ale vybrala som nejaké náhodné fotografie z internetu, tak dúfam, že sa v tom nikto osobne nenájde. Ja som si to len takto vytlačila. Ale možno si pomyslíte, že to je kresba nejakého dieťaťa, ale čudovali by ste sa, koľko portrétistov sa normálne za toto postaví a povie, že to je ako hotová kresba. Ale berme to teda ako nejaký príklad toho, že, ako som hovorila, keď sa preháňa s obrysovými linkami, celá tá kresba je
obkreslená nejakou rovnou líniou, vidieť, že tam chýba anatómia, vidíme, že tie zuby sú nakreslené naozaj zle, aj tie oči, aj nos, celá tá sánka je zdeformovaná, vlasy sú odflaknuté, je to nakreslené len tak, ako keby ste kreslili, robili nejakú grafiku, že to už nie je iba kresba, ale iba nejaká grafika, napríklad suchá ihla, alebo keď sa rie do linolea, vtedy je to možno OK, ale ako kresba chýba jej aj samozrejme tieňovanie, valérovanie, nemá to objem, nie je to pretieňované, je to čisto iba línia, takže takto nie. Ďalší príklad je takáto kresba uhlíkom, ako vidíte, je to celé rozmazané, ufúľané. Bola tam snaha o to, aby mal portrét rovnomerne vykreslené pozadie, neostalo biele, neostalo, že iba tu niekde tieň, tu nejaké svetlé miesto, ale často chýba aj pozadie, že sa kreslí od okraja, pod okraj a teraz je to možno často aj veľká plocha a potom celé je to také umazané. Je to podľa mňa zbytočné nejako to vykresľovať presne takto, že od okraja pod okraj. Ako keď si pozriete ostatné moje kresby, aj táto, ktorú som robila, tak určite sa s pozadím nejako nehrám. Takisto anatomicky nesprávne, všetko je obtiahnuté jednou líniou, vidíme, že ústa sú zdeformované, oči úplne jednoducho nakreslené, vlasy sú rýchlo nakreslené, ale v tomto prípade to ani nevadí, lebo tá kresba samotná tu pekne vynikne, je tu aj nejaké svetlo v tých vlasoch, tu je nejaké tmavé miesto, takže toto by bolo celkom OK, ale vidíte, že znova prstami rozmazaná celá tvár, tu nejaký tieň tu, tak už sa rozmazáva. Uhlík má tiež svoje špecifika a takto by to teda nemalo vyzerať. No a tretia kresba, takisto anatomicky nesprávne. Keby to bola nejaká že štilizácia, že chceme niekoho nakresliť len tak voľne, ako to robilo Picasso, alebo abstrahovať tvary, že z tváre urobiť kruh, z očí nejaké, ja to volám, že slivky, tak OK, a všetko zjednotiť nejakými minimalistickými čiarami, že tu bude taký oblúk, tu taká čiara, tak toto by bolo OK, ale keď to má byť snaha o nejaký reálny portrét človeka, ktorý sa v tom chce vidieť, tak určite nie. Vidieť, že tu bola aj nejak tá kresba gumovaná, upravovaná, rozmazaná a chyba tieňovanie. Kresba nemá hĺbku, plasticitu. Vlasy sú rovnako nakreslené i po jednej, aj po druhej strane, takže to potom nevyzerá prirodzene. Tak dúfam, že bola táto kresba, teda toto video pre vás užitočné a že ste sa niečo dozvedeli. Napíšte mi do komentára, ak ste našli sami u seba vo svojej tvorbe chyby, o ktorých hovorím, ktoré robíte, a určite na tieto veci, ak si dáte pozor, tak celá tá kresba bude oveľa lepšia. Ak som niečo vynechala, čo by vás ešte zaujímalo, tak mi pokojne napíšte komentár alebo správu, môžete mi napísať námet na ďalšie video, čo by vás zaujímalo. No a idem teraz ešte tú kresbu dokončiť, lebo vidím tu ešte nejaké veci. Treba si od toho dať odstup a pozrieť sa na to tak aj z diaľky, aj časovo, trošku neskôr. Vidím tiež nejaké chybičky, ktoré by sa dali ešte dotiahnuť, ale pamätajte na záver aj na to, že kresba nie je fotka. Vždy je to vaša duševná práca, odkaz na to, čo máte za sebou, aj vaše skúsenosti. Čím viac kreslíte, tak tá kresba bude vyzerať lepšie. Vaše pocity, vaše vzdelanie, vaša nálada, vaše myšlienky, to všetko sa môže v tej kresbe odraziť a
myslím si, že sa netreba nejako porovnávať s fotografiami a myslíte aj na to, že nie je správne, že teraz si niekto zobere portrét a teraz tam priloží fotku a bude porovnávať, no teraz toto trošku inak malo byť, tento milimetrik trošku nejako inak, tie oči. Nie, vy ste to dielo nakreslili tak, ako ste ho nakreslili. Možno by sa tam nejaké veci dali upraviť, ale je to vaše tvorivé dielo, nie fotka. No. A to je asi všetko. Čaute.